Takže dobrý večer, drahí priatelia, vám prajem. Ja by som vás rád v predvečer košického, tretieho ročníka košického Gay Prideu rád privítal v tomto podujatí, ktorá má taký neformálny názov. Príjemný rozhovor v neformálnej atmosfére o tom, s čím sa stretáva vo svojom živote LG komunita. Toto sú moji priatelia z LG komunity, verím, že mnohí sú aj medzi vami, čiže náš neformálny rozhovor, verím, že bude celkom pekný, príjemný, úspešný a prínosný. Než nám predstavím našich účinkujúcich, našich diskutujúcich, tak diskutérov, tak by som veľmi rád privítal Charles d'Affaires amerického veľvyslanca na Slovensku, pána, ja dúfam, že to meno neskomolím, Liam Wesley. Or Liam Wesley? Or Wesley Snipes, I don't know. Please. Poprosím potlesk. Good evening. Volám sa Liam Wesley, som novým charge d'affaires amerického veľvyslanectva na Slovensku a som tu vlastne prvý týždeň. Chcel som sa vám všetkým poďakovať za to, že ste ma pozvali na toto podujatie. Chcel by som poďakovať organizátorom, že mi dali šancu otvoriť toto zaujímavé a úžasné podujatie so zaujímavými speakermi a aby som sa tu vlastne s vami mohol stretnúť. Toto je tretí rok, čo sa v Košiciach uskutoční Gay Pride a som veľmi rád, že sa to rozvinulo do celotýžňového programu výstav, premietania filmov a tak ďalej, ktoré podporí toleranciu a bude pôsobiť aj osvetovo v celej krajine. Zvyčajne máme tieto diskusie, face-to-face diskusie v Bratislave a je to prvý raz, čo sme to priniesli aj tu na do Košíc a som veľmi hrdý, že toto podujatie v podstate inaugurujeme tu na Košiciach predvečer tejto prehliadke. Budeme tu počuť o problémoch a výzvach, ktorým čelia členovia LG a LGBTI komunít každý deň. A Spojené štáty americké neochvejme stoja a podporujú LGBTI ľudí a podporujeme aj LGBTI komunitu tu na Slovensku. Uznávame ich ťažkú, alebo sme si vedomi ich ťažkej pozície, ale dúfame, že do budúcnosti sa to zlepší. Berieme to ako našu povinnosť podporovať ich a ja osobne sa pozerám do budúcnosti veľmi pozitívne. Tak ako sme sa aj v našej krajine potýkali a myslím si, že aj úspešne riešili problémy LGBTI komunity, vidíme tu posun k lepšiemu. A pretože tak ako sa viacej hovorí o problémoch LGBTI ľudí, verejnosť si uvedomuje, že sú to takí istí ľudia, ktorí majú rovnaké sny, rovnaké túžby a ktoré sa potýkajú s veľkými problémami. Verím, že pozitívny vývoj nastane aj v tejto krajine, tak ako sa tomu stalo, ako tomu bolo v Spojených štátoch amerických a že sa ich život a pozícia spoločnosti lepší. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste ma tu pozvali a veľmi sa teším na dnešnú diskusiu. Dúfam, že ste rozumeli. A ak nie, tak sa pri tom ešte zastavíme, ale tak my si máme to aj v tlačenej forme. Teraz už budeme hovoriť prevažne, samozrejme, pravdepodobne po slovensky, vo všetkých prípadoch našich diskutérov. Ak by sa vám nezdal náš prízvuk, tak je v každom prípade u každého z nás trochu odlišný, lebo každý pochádzame z iného kúta našej draho milovanej vlasti. Dámy a páni, ľudia po mojom pravoboku, ako sa tu nachádzajú, sa volajú Diana, Katarína, Monika a Martin, ja by som ich rád privítal a zároveň ich rád poprosil, aby sa nám v krátkosti, ak ich náhodou nepoznáte, predstavili. Na to, aby ste hovorili hovoreným slovom, potrebujete ešte stlačiť takýto magický gombík. Nech sa páči. Takže čaute, ja som Diana. Momentálne žijem tu na s Katarínou v Bratislave. Pracujem v HPčku, vlastne som v manažmente jedného z tímov
A môj taký nejaký aktivistický život začal tým, že som začala spoluorganizovať Pride v Bratislave a momentálne sme sa nejak svojim príbehom zapojili aj do projektu za životné partnerstva a teraz sme ho vlastne prišli porozprávať, ako si tam teda žijeme. Katarína. Ahojte, takže moje meno je Katarína. A pochádzam z Banskej Bystrice, ale žijem 14 rokov už v Bratislave. Pracovala som dlho v neziskovom sektore, takže téma ľudských práv mi nie je vzdialená. Momentálne pracujem vo firme, venujem sa organizovaniu vzdelávaní a teda tiež som súčasťou tímu dlhového Pride Bratislava a pracovala som aj pre Centrum pre lesby, gejov, bisexuálnych a transrodových ľudí, kde som poskytovala poradenstvo rodičom a LGBT ľuďom. A momentálne sme sa s Dianou zapojili do tej kampane Životné partnerstvo, kde sme zverejnili náš spoločný príbeh, aby sme podporili vlastne túto vec a kampaň. Ďakujeme pekne. Monika. Ahojte. Moje meno je Monika Šormanová, som z Bojníc a žijem a pracujem v Bratislave so svojou priateľkou. Žijeme spolu aj s našim psom a spolubývajúcou, takže to je taký ten osobný rozmer. Pracujem v IBM, kde vediem zamestnaneckú skupinu podporujúcu LGBT komunitu a som členkou týmu v rámci životných partnerstiev spolu aj s Martinom Mackom. Pekný večer. Ja som Martin Macko, som riaditeľ iniciatívy Inakosť a dnes som tu aj preto, že som expertom na oblasť diskriminácie a ľudských práv LGBT ľudí. Žijem tiež v Bratislave, ale tiež pochádzam z Banskobystrického kraja. Ďakujem veľmi pekne. Ja by som začal hneď tak asi trochu zľahka. My sme za socializmu a po socializme, to je také to obdobie okolo revolúcie, ktorá delila túto krajinu a život väčšiny je obyvateľov, vlastne všetkých obyvateľov na život pred a po. V tejto krajine bolo za socializmu, ale aj po socializme taká obľúbená rozhlasová dráma, alebo ako to nazvať, seriál. Volalo sa to Čo nového Bielikovci. A je až symbolické a smiešno smutné, alebo ako to mám nazvať, že človek s rovnakým priezviskom, pán Bielik, nám teda LG komunite prichystal tiež, dúfame, že nie nekonečný seriál, ale seriál, ktorý pre vás značí život pred a život po referende, ktoré sa uskutočnilo vo februári 2015. Ako sa zmenil váš život, alebo aké boli teda vaše životy predtým a čo sa v tých životoch zmenilo potom? To je asi taká základná otázka po referende. Takže život ako taký sa pre mňa nejak extrémne nezmenil. Skôr počas toho referenda bolo badať, že napríklad ľudia v mojom okolí, ktorí neboli nejak ani proti, ani za túto tému, kvázi im to bolo jedno, tak vlastne boli nejakým spôsobom donútení sa postaviť na jednu alebo druhú stranu. Tak napríklad v mojom prípade to bolo, že som vnímala veľmi pozitívny trend a keďže tá kampaň, ktorá na Slovensku bola za to referendum, tak vytvorila vlastne to, že tým ľuďom sa to tak znepáčilo, že v podstate, aj keď im to dovtedy bolo jedno, tak už počas toho referenda im vlastne ten život LGBT ľudí na Slovensku jedno nebol. Ale inak, okrem slova nádherné dobrodružstvo, ktoré používal pán Chromík počas referendovej noci, sa mi nič iné ako nezhnusilo ani nestalo. Takže pre mňa po referende v pohode. Ja musím povedať, že počas toho referenda ja som sa cítila trošku ako taká štvaná zver a teda mala som pocit, že skrz tú tému je útočené aj na mňa osobne, že teda neviem z akých dôvodov teda niekomu vadí, ako žijem alebo chcem žiť a že to nie je dobré a že to má byť inak a že mi chce niekto iný diktovať, ako to má byť v úvodzovkách správne. A teda musím povedať, že tak ako Diana, ja som cítila takú silnú rozpoltenosť ľudí. Že veľa ľudí, ktorí boli proti, tak ako keby ich to ešte viac tak zvýraznilo, posilnilo. Ja mám pocit, že tá nenávisť sa zvýšila.
a aj verejne, teda niektorými tými úradmi, hlavne cirkevnými. A zasa naopak možno ľudia, ktorí ako keby neriešili tú tému nejakým spôsobom, sa ich nedotýkala a priori neboli možno ani nejako proti, tak možno tým, ako silne negatívne vlastne zvolili tie slova a tú kampaň, tak si vlastne povedali, že sa im to nepáči tým smerom, akým to ide a rozhodli sa, že podporia LGBT komunitu. To si myslím, že je to pozitívum ako keby tej kampane, čo to prinieslo, čo možno ani tá cirkev neočakávala, že sa stane taký vedľajší efekt. A po referende musím povedať, že ja na sebe badám takú ako keby nejakú postresovú poruchu, nejakú traumu, že ja keď počujem slovo cirkev alebo kresťan alebo katolík, tak sa mi ježia chlpy na rukách a to som nikdy predtým nemala. Nikdy v živote som nemala nejaký výrazný negatívny postoj voči cirkvi alebo kresťanstvu, napriek tomu, že som nevyrastala vo veriacej rodine a nejakým spôsobom sa ma to nedotýkalo, tak som nemala ani potrebu ako keby nejakým spôsobom sa k tomu vyjadrovať alebo to riešiť. A teraz vlastne mám pocit, že ako keby mi niekto išiel po krku, takže cítim, že ten predsudok vo mne vybudovali. Mm. Ako keby. Že keď počujem niečo také, tak ja už a priori sa už nastavím do nejakého obraného postoja, že čo zde sa ide udiať. A to si myslím, že nie je dobré. Zasa. Stretli ste sa, ale môžeš odpovedať, Monika? Moja otázka potom bude naväzovať na Katarínu. Ďakujem. OK, tak to bude asi stručné. Čo sa týka mojej rodiny, tak som vlastne prvý raz zbadala niečo také ako strach, že vlastne sa o mňa boja. A vlastne maminka, mi to tak najčastejšie prišlo za mnou a hovorila, že ako my ťa máme radi a všetko, len proste neangažuj sa veľmi, proste nie je to veľmi bezpečné a že vlastne ľudia sú zlí a môže ti niekto ublížiť. Nemyslím si, že takto to má nejako fungovať, takže som sa snažila ju vždy upokojiť. Som celá zdravá, proste nič sa mi nestalo, prežili sme. A ja verím, že teda tie rúžové zajtrajšky nám klopú na dvere nejako. Martin? Ja keďže som v tej téme už roky a ja sledujem aj výskumy verejnej mienky a rôzne prieskumy a tak ďalej, takže mne sa to by som tak povedal, že sa na to nejak ako extra nedotklo, ani niečo, čo by ma prekvapilo na tom vývoji. Ale je to spôsobené tým, že skutočne sledujem tieto veci a mnoho bolo dovtedy takých neviditeľných, alebo nevenoval sa tomu pozornosť širšej verejnosti ani v samotnej komunite. Takže to referendum mal len ten efekt, že sa zrazu tá téma stala verejná, že mnohé veci ako vyplávali na povrch, ktoré tu už boli teda, ale z istých dôvodov sme ich nevideli alebo nemali dôvod ich vôbec vidieť. A keď si pozrieme na tie dopady, aké mala, najmä tá kampaň pred referendom, tak dá sa to merať alebo ukázať do takých vecí, ktoré vychádzajú z tých výskumov, ktoré boli robené zatiaľ. Jedna vec je, že logicky zmizla skupina nerozhodnutých ľudí, lebo vždy, keď sa v prieskumoch pýtali sme sa na otázku podporu registrovaných partnerstiev alebo podobné otázky, takže to bola skupina do 20% ľudí, ktorým to bolo jedno, alebo povedali, že nevedia. Táto skupina jednoducho zmizla, lebo tým, že sa to stalo témou, každý zaujal nejakú pozíciu v tom áno, nie. Takže zmizla tá skupina nerozhodnutých ľudí. A druhý efekt je, že skutočne zrástol tá intolerancia. Je to, dá sa to ukázať na tej najzákladnejšej otázke, ktorá sa pýta na toleranciu, a to je, či by vám nevadil v susedstve pár rovnakého pohlavia. A to sa pýtajú už od začiatku 90. rokov, to je klasická otázka týchto výskumov. A keď to na tom začiatku tých 90. rokov vadilo ešte cez 60% ľudí. Postupne to klesalo dosť tak výrazne. Už v tom 2012, keď sme sa to naposledy pýtali v prieskume verejnej mienky, tak to bolo už iba 30% ľudí by vadil takýto pár v susedstve. A keď robilo opäť SME pár dní pred tým referendom, keď vrcholila tá kampaň, tento prieskum vo Fokuse, tak to opäť stúplo na 42%, čo je dosť výrazný posun od tých 12% hore.
Čiže tie dopady sa dajú aj merať. To mi pripomenulo, to si mi aj ty v podstate minulé na stretnutí povedal, pripomenulo, že keď Sajfa na hlavnej stanici v Bratislave väčšinou teda spovedal ľudí, tak sa ich pýtal otázku, či by im vadilo ľuďom, aby mali heterosexuáli možnosť adoptovať deti. A keď ľudia počuli slovo heterosexuál, či ma môžeme mať deti, tak väčšina bola striktne proti, samozrejme. A tam som úplne ešte nechcel ísť, lebo od sexualizácií tejto témy sa asi porozprávame. Možno, že ľudia sú vo všeobecnosti na Slovensku proti adopcii detí, vieš? Tak ľudia sú na Slovensku všeobecní proti všetkému, mám pocit, v ostatných dňoch. Dúfame, že to tak dlho nebude a že sa na tom niečo zmení. Ale poďme sa pozrieť aj možno trochu po koreňach toho, že čo si myslíte, ty si to Katarína naznačila, že kde pramení taká tá momentálna bublina nevraživosť, ktorá vznikla voči LG komunite alebo ľuďom teda takto orientovaným? Záľudná otázka. No, ja si myslím, že ten základný je teda strach a nevedomosť, že ľudia nevedia, nepoznajú to a majú nejakú formu iracionálneho strachu, ktorý vychádza možno na základe nejakých predsudkov a mýtov, ktoré sa o lesbách a gejoch tradujú. A tým, že možno niektorí ľudia ani nemajú priamu skúsenosť s lesbami a s gejmi, tak vlastne si ani nevedia ako keby uchopiť tú tému, že sú to obyčajní ľudia, na ktorých nemá to žiadnu symptomatiku na prvý pohľad, že žijú bežné, nudné životy možno a tak by to inak vyzeralo. Ale myslím si, že aj to samotné referendum ako keby tú nenávisť trochu prikrmilo, že ju určite zvýšilo tú intoleranciu a ten strach vlastne, lebo začali šíriť kopu tých mýtov, ktoré sa traduje ako keby opäť vytiahli na povrch typu, neviem, kradnutie detí, teda odoberanie detí a pridelovanie ich homosexuálnym párom. Dokonca mám pocit, že ten tajomne vymyslel. Áno, že sa budú rozpadať rodiny heterosexuálne. Takže vlastne prikrmovali aj oni ten strach. No, my deti, my luteráni, deti kradneme a Židia ich jedia, že vraj. Tak to bývalo kedysi, takže oficiálne. Martin, ty sa zaoberáš teda touto tematikou dosť dlho aj v rámci inakosti. Čo si myslíš ty? Kde pramení táto nevraživosť a dokonca až zloba, nenávisť? Treba povedať, že to zase, tie predsudky sú dlhodobé, to je staročné. Keď ideme úplne do minulosti, tak samozrejme to je spojené s tým, že to bolo kriminalizované, homosexuálny styk bol kriminalizovaný a z toho vyplýva aj to postavenie, ktoré to malo v spoločnosti. Vieme, že v tom komunizme to bolo tiež, neprebehol ten proces ako na západe. Bolo to tiež nechané v takej niečo, čím sa dá ľudí vydierať, to bolo ešte stále tak chápané. Čiže niečo, za čo by sa mali hanbiť, a niečo, čo nie je normálne a tak ďalej. A toto sa teda nepodarilo nejak odstrániť, až v tých 90. rokoch skutočne, keď začali aj vznikať aj gejské lesbické organizácie, začalo sa tá téma, jedným z tým negatívnych dôsledkov je samozrejme, že sa spolitizovala, ale tak musela sa spolitizovať, keďže chceme dosiahnuť aj nejakú zmenu legislatívy a tak ďalej, čiže sa nutne musela aj spolitizovať a musí byť aj politická, čo má aj svoje negatívne samozrejme dopady. A v počiatku myslím, že to najdôležšie, čo bolo, bola tá viditeľnosť, čiže to, aby ľudia z komunity boli viditeľní. To boli aj tie prvé aktivity 90. rokov, prvé prajdy, dokonca až dodnes je to veľmi dôležitá vec. To, že skutočne, ako spomínali aj predrečničky, že skutočne to vychádza vo všetkých prieskumoch, že ten najväčší dojem, dopad na to, aký má človek názor na komunitu, má to, že či niekoho pozná osobne z komunity, kto je gej, lesba, čiže to je to najrozhodujúcejšie a preto je to všetko sa točí okolo viditeľnosti, okolo toho, aby
ľudia sa nebali byť otvorení. Takže v zásade je to asi aj na dobro veci, že to pán Chromik and spol, tajomný sused Bielik, priniesli túto tému, toto issue, že v zásade tá spoločnosť, aby bola zdravá, asi si potrebuje prejsť aj takýmito vecami, hoď nie sú príjemné dokonca ani vašej strane, vašej komunite, ale ani ľuďom mimo komunity, ktorí uvažujú normálne, podľa mňa. Takže myslíte si, alebo vy všetci ostatní, že je to OK, že to je nevyhnutnosť, alebo že je to dobré? No istým spôsobom je to nevyhnutnosť, alebo sa z toho vývoja. A to preto, že spočiatku, áno, dá sa, keď idem teraz z pozície tých odporcov, keď dá sa bojovať po tej komunite tak, že sa snažím ju zneviditeľniť, čiže aby neboli televízne programy, budem protestovať proti teplému páru v televízii, aby neboli proste viditeľní nikde proti všetkým diskusiám a tak ďalej, čo bola vždy taktika proste KDH, odjak živa, je to téma, ktorá neexistuje, nič nerobiť. Vždy hovorili, že treba verejnú diskusiu, ale vždy robili všetko proti tomu, aby akákoľvek diskusia nastala. Ale táto taktika už vlastne nemôže fungovať, lebo v dnešnej dobe už sa nedá zastaviť jednoducho tá viditeľnosť, ani sa už nedá prikázať, čo má vysielať televízia, čo nemá, čo má byť novina a tak ďalej. Čiže toto už nefunguje, čiže vlastne jediným spôsobom, ako istým spôsobom zastaviť ten proces je vytvoriť veľmi negatívny obraz o tej skupine ľudí. Lebo ľudia nediskriminujú nejak zo svojho prirodzenia, to nie je pre nich, necítia sa dobre, keď niekomu robia zle, samozrejme. Čiže musia mať pocit, že ten človek, voči ktorému sa správajú nejak odlišne, si to istým spôsobom zaslúži. Takže musí byť ten negatívny obraz o tejto komunite a preto došlo k tej dosť veľkej zmene taktiky z druhej strany a to, že sa začal tak masívne vytvárať ten obraz až nepriateľa. Teraz ja budem akože sám nad sebou, teraz nie nad sebou, a polemizujem nad Slovenskom a nad jeho občanmi, lebo keď si tak vezmem, tak v ostatnom čase tu bolo niekoľko rôznych verejných reality shows, Big Brotherovia, Vyvolaní, niečo všetko možné. A viem, že aj v rámci Superstar bolo veľmi veľa, všetko národom mimoriadne sledované televízne relácie s mimoriadnou odozvou, kde ľudia hlasovali ako o dušu a vždy mali možnosť rozhodnúť o živote teda ďalšom tých ľudí v tej show. A viem, že sa niekoľkokrát stalo, že tú show, kde nie jednu, kde išlo nemalú výhru finančnú, ktorú kdekto na Slovensku môže závidieť, väčšinou vyhral dokonca homosexuálne ladený človek a nebolo to raz. Stalo sa to u nás a dokonca opakovanie v Česku. Je to taká polopatistická otázka, je to fakt lopata, čo som sa teraz opýtal a čo som dal, ale neznamená aj toto, napríklad taký pozitívny impuls, lebo v podstate tento národ tvoria aj ľudia väčšinoví, ktorí naozaj hlbkovo sa asi nezamýšľajú nad takýmito otázkami a tým pádom pre mňa to môže znamenať trochu pozitívny impuls, že ten národ je otvorenejší aj k iným životom a k iným alternatívnym formám. Ak to tak, teraz som dosť vulgarizoval úplne najhoršie, ja sa ospravedlňujem. Ale nie je to teda pozitívny impuls? Ja len tak rýchlo si na to reagujem, že určite, ono to závisí od toho, že ktoré skupiny ľudí to oslovuje, lebo aj keď sledujem všetky výskumy, tak samozrejme tí mladší ľudia majú oveľa otvorenejší postoj, tam je vidieť až dokonca taký generačnú priepasť v tejto otázke. Čiže je to aj o tom, ale niekedy tie reality show niekedy len posilujú istým spôsobom tie predsudky tým, aký typ ľudí tam vystupuje, ale zároveň uznávam, že to má aj dobré dopady. Ale spomenul si tie generácie, tak mňa by zaujímalo, že ako teda funguje, potom by sme sa dostali aj k vašim rodinám, ak vám to nebude prekážať, ale ako teda funguje na tých generačných leveloch teraz na Slovensku? Viete sa mi k tomu niekto vyjadriť? Ak to viete, ako to funguje teda naprieč generáciami, či je to logicky, že od najstaršej až po tú najmladšiu sa tá tolerancia ako keby zvyšuje? Ako to je? Tak čo sa týka možno mojej rodiny, tak ja mám tolerantnú rodinu naprieč všetkými generáciami, čo je
vďaka Bohu za tie dary, ale nemyslím si, že je to tak vo všetkých rodinách a vo všetkých prípadoch. Asi všeobecne platí, že tí starší ľudia sú konzervatívnejší a nemajú až také skúsenosti priamo s LGBT komunitou na nejakom osobnom stretnutí alebo s nejakými osobnými príbehmi, s osobnými kontaktmi. Takže možno aj toto je ten dôvod, pretože v minulosti to bola skutočne taká tá neviditeľná menšina bez nejakého hlasu. Také v kuloároch býva také veľmi obľúbené slovo, v kuloároch, z ktorých pochádzam ja, nebudeme bulvárni, nebojte sa, ale coming out je veľmi obľúbená, včera bola divadelná Nitra, tiež to bola top jedna téma, kto je a kto nie je gej. A ten coming out je také veľmi populárne slovo aj v rámci komunity, ale aj mimo nej. Chcem sa opýtať, vy ste s coming outom vo svojich rodinách a medzi svojimi blízkymi, priateľmi, kolegami museli prísť, alebo ako to prišlo? Začneme možno tak jednotlivo. No, neviem, či musela, ale možno aj musela. Ale z toho dôvodu, že som chcela. Tak som si povedala, že keď chcem, tak musím. A ono, človek postupne zistí, že to dodáva takú obrovskú slobodu byť vyautovaný doma, v práci, medzi kamarátmi, no väčšinou, teda u mňa to bolo naopak, teda prvé kamaráti, potom rodina a potom práca. Tak ale ty si etičkárka. A? Nič, sorry, no to bol bad joke. Tam nie je veľa gejov. Ale áno, áno, mám super kolegov a mám veľmi, ale ani by som nepovedala, že tolerantných kolegov, oni to berú, že pre nich to je informácia, že akože je na tom, akože nie je na tom nič. A podľa mňa, mne to dodalo strašne veľa slobody, lebo pre mňa vždy bolo, napríklad by bolo pre mňa veľmi zložité prísť do práce a teraz, ja neviem, prídeme po víkende z Košic a kde si bola cez víkend a čo poviem, že nikde, alebo s kamoškou niekde, to pre mňa je to úplne prirodzené, že proste môžem porozprávať, že kde som bola, s kým som bola, ako tam bolo, ale samozrejme nebolo tomu vždy akože tak, bol to proces, ktorý sa vyvíjal, ale dodalo to veľa slobody. No, áno, akože tiež by som k tomu musím natoľko, že chcem byť sama sebou a chcem žiť spokojný a slobodný život. Takže myslím si, že ten coming out, teda to zverejnenie alebo teda zdôverenie sa so svojou orientáciou k tomu podľa mňa patrí, že to ide ruka v ruke. A ja môžem povedať, že moja situácia v rodine nebola jednoduchá a teda moja mama to nezobrala veľmi dobre. A bol to proces, kým to prijala, kým prijala napríklad Dianu ako partnerku. Ale podarilo sa to. Ako myslím, že v tomto coming oute vždy platí, že čas a vzťahy a komunikácia veľa riešia. Takže sme sa nakoniec dopracovali k úplnému prijatiu, čo som strašne rada. A neviem si teda ani ja predstaviť, že by som žila taký ten v úvodzovkách skrytý život, že by som nebola sama sebou. Ja si myslím, že to je dosť zničujúce, taký pocit, že presne nemá tú slobodu, presne. A teraz sa nehovoríme o nejakých detailoch nejakého osobného života, ale presne bežných veciach, ako že keď sa ma niekto pýta, že presne kam idem, alebo či mám niekoho, alebo ako bolo na dovolenke a podobne, že to patrí podľa mňa k takým základným veciam. A ja mám skvelých kolegov v práci a nemala som s tým problém a nikdy, ani v minulosti, ani teraz. A čo sa týka rodiny, tak napríklad ja som išla už aj do tej tretej generácie, teda babky, tetky. A to je podľa mňa taká vec, ktorá ešte veľa ľudí tak ako keby chce šetriť, ako keby v odzokách tu držia, a babka tomu nerozumie a nie. A pre mňa to bolo, že som stala v takej situácii, že vlastne mne už sa ani nechcelo, ako keby ja som to robila kvôli mame. A som si dostala do bodu, že ale čo mi je v nejakom momente prednejšie, akože byť sama sebou a vlastne nejaké šťastie, alebo neustále sa obzerať, že čo iný. Mám pocit, že to je taká častá vec, čo LGBT ľudia robia, že furt riešia a čo iní, že čo tá najbližšia rodina a čo mama, lebo samozrejme, že nám na nich strašne záleží a že ich nechceme stratiť
A zvládli sme to. Tiež to nebolo jednoduché, ale zvládli sme to a ja sa cítim oveľa šťastnejšia tým, že keď ideme napríklad na Vianoce ku nám domov, tak sa nemusím hrať, že to je nejaká moja kamarátka napríklad. Mňa ešte možno napadá taká vec, že pre mňa je tam aj veľmi taký dôležitý rozmer, o ktorom sa aj my často bavíme, je presne, ako spomínal Ludvík na začiatku, alebo ako sme tu my spomenuli, tá vizibilita. Že aj v práci proste, keď sa niekto opýta, že či som s niekým alebo tak, tak že človek áno odpovie a odpovie popravde a spomenie tú frajerku, lebo tá vizibilita áno, tým ľuďom proste prinesie to, že wow, a tak s touto sa celkom dá, hej, a to ona je lesba. A potom tí ľudia proste vo všeobecnosti chytia taký iný pohľad na tú LGBT komunitu, ale ja to niekedy aj, no môžem povedať tak, že zneužívam, napríklad keď mi volajú z telemarketingu, že dobrý deň, nechcete rozšíriť nejaké programy na Magio, tak ja väčšinou, keď to chcem akože zrušiť, tak poviem, že joj, viete čo, ja by som to strašne rada akože zobrala, ale musím sa frajerky opýtať, ona nemá rada, keď ja také nakupujem, a väčšinou to akože veľmi funguje a ten hovor je rýchlo ukončený, čiže dá sa to používať ako v rôznych situáciách. A ja by som tak chcela Magio televíziu s 54 programy. No a ja ju nechcem teda doprieť. To by nebola Magio televízia, to by bola Magej televízia. Áno, my máme taký interný vtip s Dianou, že keď si bereme home office, že to voláme, že home office. Len už to začali používať aj teda heterosexuálni kolegovia, tak už nie sme také originálne. Nie. Monika? Takže čo sa týka coming outu, tak u nás v rodine to prebehlo veľmi rýchlo. Vzhľadom k tomu, že prvý, komu som to povedala, bola moja sestra a myslím, že tým pádom som mala všetko vybavené, pretože som si neuvedomila, že vlastne tým pádom to vedeli všetci. Takže ja keď som už prišla potom naozaj, že osobne domov, že teda mami a ona, že prišla si aj s priateľkou, alebo nie, alebo aha, dobre, tak ešte nie, ale ďakujem, že sa pýtaš, akože v podstate už neviem, naši ma úplne zaskočili, ja som potom normálne nevedela, ja som už bola pripravená so všetkými argumentmi, mala som všetky scenáre už dopredu prehrané, ale tento som nečakala. A naozaj od babinky po tety až proste susedov, susedky. Čo sa týka práce, tak tam to bolo odbité veľmi rýchlo. Vlastne pri prvom meetingu, ktorý bol ešte pred referendum, sa ma v plnej miestnosti mojich kolegov, kolegyňa spýtala do toho ticha, a čo Monika, ty ideš teda na to referendum? Tak som jej tak povedala, že my už máme na víkend s priateľkou iný program. Takže tým pádom scéna bola akože, už viac sa to nejako neriešilo a všetci teda vedeli, že mám iný program. Tomu sa u nás pošte pre teba hovorilo, stenu dáme preč, vy ste to urobili hneď takto, to je super. Ale o tomto podľa mňa presne tie individuálne príbehy, že na tom nič nie je. A keď sa budeme hrať, že na tom niečo je, tak ako keby iba budeme krmiť tie predsudky a mýty, ako presne kradneme tie deti a ničíme tie rodiny. A presne, no keď sa vás niekto spýta, že či idete a máte nejaký program s tým partnerom, partnerkou, tak však na tom nič nie je. Mám ten program s tou partnerkou a vy ste si niekedy predstavovali to kradnutie detí? Ja sa teraz na tým akože zamýšľam. Lebo ja som si tak, aj ešte to bolo pred referendum, som tak sedela doma a jedla som tak parky s kečupom a si vravím, že akurát tam hovorili v telke, že neviem, kto tam bol a že teda to kradnutie detí. Ja si vravím, že, lebo vždy hovorili o tom, že teda Američania a so Sorosom a nejaké akože mimovládky. To sme tu. A vravím si, že no tak mne tu teraz príde Olga Pietruchová s OSF-kou, mi zaklopu a že no, slečna Pruchnerovičová, tu jedno dieťa homosexuálom, že berte si. A ja som si už tak hovorila, že či ja nemám dačo nakúpiť alebo niečo podobné, lebo však mne teraz donesú to dieťa, ja teraz doma tie parky iba mám, takže hej, no ono to bola, akože, ako si sa pýtal s tým referendom, to bola zložitá otázka napríklad s tými deťmi, že čo ja teraz, kde ich dáme, to lenže ja vám musím povedať, že ja som napríklad s tým coming outom ešte, že ja som mal taký vlastne opačný problém vo svojej rodine, lebo ja keď som im priniesol frajerku, tak nikto neveril, že ja mám frajerku. A ty nie si gej? No nie.
A to bola asi taká reakcia, takže že moja mama, krstná mama boli presvedčená a moji niektorí priatelia ma doteraz presvedčujú, že je to inak a moju frajerku, ktorá sa s mnou takmer zasnúbila, mi doteraz neveria. Takže to je super ako reakcia istým spôsobom aj od okolia, že dokonca ešte aj Natália ma to stále dokonca presvedčia v aute celou cestou a tak ďalej. To bola taká osobná vsúka. Vy ste hovorili o tých pracoviskách. A tam ma to celkom zaujímalo pri tých pracoviskách, že teda ty, Monika, ty pracuješ v nadnárodnej korporácii, však myslím si, že reklamu nerobíme, robíš v IBM, pracuješ v IBM a tam si dokonca povedz, že čo tam zastávaš za úlohu, teda nemyslím pracovnú, ale mimo pracovnej pozície tam máš ešte teda takú tú pozíciu v rámci komunity, tak porozprávaj. My tam máme takú občiansku iniciatívu, sa to volá Eagle, je to vlastne... Je to združenie, ktoré podporuje LGBT komunitu v rámci pracovného prostredia a organizujeme rôzne eventy, workshopy, ako externé, tak aj interné, čo sa týka napríklad coming out na pracovisku alebo ako sa vysporiadať s nejakou hate speech a akým spôsobom prípadne riešiť tieto veci s HR a manažermi. Ale ako robíme potom aj také tie už veselšie veci, ako je napríklad, ja neviem, máme tie také doskové hry popoludní, už samozrejme po pracovnej dobe, alebo chodívame na hikingy, ako teda na turistiku v okolí Malé Karpaty a tak. Väčšinou sú to úplne skvelé zážitky, pretože už vtedy sú tí ľudia takí viac slobodnejší, privedú svojich priateľov, priateľky a prídu s obsami, s matkami, so sestrami, proste ktokoľvek len chce, proste, takže väčšinou nás je okolo nejakých 20-30 a sú to také úplne iné potom aj tie pracovné vzťahy, že vidím, že niektorí ľudia vyslovene vyhľadávajú potom prácu vo firmách, ktoré sú otvorené pre svojich zamestnancov a ponúkajú im vlastne ako keby tento nepísaný benefit a majú vlastne takýmto spôsobom uľahčený život, že nie je to nejaký prehrešok alebo nejaké negatívum, keď poviete, že máte frajera na miesto frajerky alebo opačne, tak nikto to proste nerieši. Proste berieme sa tam, ako sme. Tak asi tak. Ďakujem. Existuje, ty si naznačila benefity a tak ďalej, ale existuje vo svete vašej komunity niečo ako pozitívna diskriminácia, teda nie vo svete vašej komunity, ale pozitívna diskriminácia gejov a lesieb na Slovensku? Niečo na tento spôsob, viete? Strihnite si. Ja osobne nemám takú skúsenosť, že ma niekto pozitívne diskriminoval na základe orientácie. Ale neviem, máte niekto? Raz, keď som robila pohovor, tak prišla jedna baba, ktorá akože od pohľadu vyzerala ako lesba a strašne som sa potešila, ale ani si... Nemám pocit, že som ju nejak pozitívne diskriminovala, takže neviem. Jedine, čo ja mám pocit, že sa skôr deje mne, ale to není pozitívna diskriminácia, je, že ja dávam prednosť službám, ktoré sú otvorené, alebo ktoré vyslovene deklarujú, že nie sú xenofóbne, nie sú homofóbne, nie sú rasistické a podobne. Čiže... buď to nejakým spôsobom riešia, aktivizujú sa, alebo majú nejaké vyhlásenie, že sú open a open nielen vo všeobecnosti k ľudským právam, ale nielen ako LGBT ľuďom. Čiže určite využijem službu, kde nie som diskriminovaná a rada podporím taký podnik napríklad, alebo ubytovacie zariadenie, alebo niečo. Čiže to znamená, že sem na budúce prídeme na kávu, keď budeme v Košici? Napríklad. Zaznamenali ste ale napríklad všeobecne všetci podporu od ľudí, buď z okolia, alebo zo známych osobností z politického, z verejného života, ktorí by ju nejakým spôsobom verejne vyjadrili, alebo vyjadrujú doteraz? O ktorých viete, že sú teda napríklad... mimo komunitu, alebo ak, dobre, tak asi tí, ktorí... Jasné. Tak tá podpora ide už roky, samozrejme je to iné, že trošku sa to zintenzívňuje, to treba povedať.
Spočiatku to boli najmä ľudia, ktorí mali skutočne tú osobnú skúsenosť, mali niekoho v rodine alebo tak, tak v tých 90 rokoch to bolo skutočne také veľmi zložité s touto témou. Vieme, že taká prvá mimovládka, ktorá z tých ostatných začala podporovať tieto veci, bol Aspekt. A potom sa začali pridávať ďalšie ženské organizácie. Organizácie sa všeobecne venujú ľudským právam a tak ďalej. Až po tie, kde je to stále problém, lebo združujú ľudí s rôznym zázemím a tak ďalej. Napríklad rómske organizácie, ktoré majú aj napríklad z tých kresťanské zázemie a tak ďalej. Čiže je to také rôzne, ale dnes myslím to, keď to berem z pohľadu tej spolupráce v tom mimovládnom sektore, tak je to veľmi otvorené, podporujeme si vzájomne veci a nemáme v zásade problém. A to som povedal za tú úroveň teda mimovládiek a samozrejme z hľadiska verejných alebo ľudí, ktorí sú verejne známi, tak je najčastejšia podpora z tej oblasti kultúry, médií a problém je v tej politickej samozrejme oblasti a v súčasnosti, ako už spomínali, že trošku sa začal aktivizovať aj v tom biznise, ktoré vznikajú tam rôzne zaujímavé iniciatívy, čiže to je také nové za posledných pár rokov je tento sektor. Poďme to tak na záver tejto oficiálnej časti diskusie ešte trochu možno odľahčiť, lebo mne sa veľmi páčilo, ako si ty, Katarína, zareagovala na tie stereotypy, ktoré sa, keď sa rozprávali o tých geoch šíria, nielen v rámci toho, že kradnete deti, ale a je teda vraj, ale že ako sa tá téma tak to, tých geo a lezieb tak až príliš sexualizuje, čo je zároveň až, mne to prípada až groteskné. Ty si začala o tom veľmi plamene rozprávať a ja neviem ani, akým spôsobom by som dokázal teraz navodiť tú situáciu, ale to nebol stand-up, to bola čistá nádhera. A myslím si, že by si nám mohla povedať, čo ti v podstate, nie že čo ti, ale tá sexualizácia, ja to poviem úplne skrátke, je samozrejme groteskná, pretože s čím sa stretávate, alebo ako to teda vnímaš porozprávená? Alebo teda všeobecne? Tak áno, no, ide to ako keby ruka v ruke a s tým, že keď niekto povie lesby geovia, tak si hneď predstaví nejaký teda sex, alebo teda môžeme tu vidieť tie ilustračné fotografie na tých prajdoch nahých chlapí a boskávajúci sa, neviem, že stále ako keby to otáčajú, ako keby ma na túto časť toho celého. Pritom to nie je len o tom, že je to obrovské množstvo emócií, vzťahov, žitia a tak ďalej. Takže tiež teraz rozmýšľam, jak sa navodiť tú stand-up emóciu, ale neviem. No ale napríklad, čo sa týka, že tam cítim ešte rozdiel medzi ženami a mužmi, že napríklad tie dve ženy, to je strašne akože cool, sexy, to si každý klikne na tom internete, to je akože v pohode, fandím vám, babi, ale dvaja muži, to už je akože, to už není OK. A najviac ma fascinujú tí muži, ktorú klikajú na lesbické porno a sú homofóbni. Tak to je podľa mňa grotexné úplne, to je taký krásny oxymoron. No. A za všetko napríklad môže hovoriť, že s týmto sa stretávam napríklad aj v práci, keď akože kolega ide okolo a iba tak akože podotkne, že sa mu snívalo so mňou ešte s jednou kolegyňou, ktorá tiež lesba, že akože tak som v noci snívala, tak sa kúka a neviem, čo čaká, akože mu na to povieme, akože neviem, no. Konečne, je. Ale on nie je homofóbny, no, on sa teší. Ale áno, no, je to, cítim to takú stigmu, že ako keby sme nič iné neboli, len, neviem, sexujúce bytosti. A nie sme? No, a nie sme? No to je, teraz to zlugarizujem, neviem, prečo majú ľudia pocit, že homosexuálne orientovaní ľudia sú, tak povedať, králici alebo niečo podobné, alebo to väčšinou to tak teda ľudia vnímajú. A nebudem hovoriť príklady z rodiny, čo mi hovorievali, keď som išiel ku kamarátom svojho času na faru. To boli iné veci, ale chcem sa opýtať na úplne
úplný záver, že ako vidíte ten vývoj ďalej, že ako sa bude tejto komunite dariť, ako sa bude dariť tolerancii zo strany okolia, zo strany zvyšku Slovenska voči komunite. Hovoríme o Slovensku a môžeme hovoriť aj na celosvetovej úrovni. No ja si myslím, že sa tie veci pohli, že sa zlepšilo mnohé a že možno naozaj napríklad aj tým, že tí gejovia a lesby tu žijú na Slovensku a na tejto planete už niekoľko stáročí a že čoraz viac ľudí o tom povie, že je lesba, gej alebo bi. A tým pádom tí ľudia tým viac sú v kontakte, vidia to, vidia, že sa kvôli tomu nerúca svet, ani že nemáme tie deti doma, ani v chladničke, môžeme im mrazak ukázať. Ani im, že sa rodiny kvôli tomu nerozpadajú, takže myslím si, že si tak postupne ako keby uvedomujú, že to nie je možno až taká hrozba, ako sa im snaží niekto povedať. A zároveň tým, že vlastne ten svet okolo nás sa niekam pohol a máme už vo svete registrované partnerstva, manželstva, adopcie rovnako pohlavných párov, dokonca niekoľko rokov, desiatky rokov a tie štatistiky ukazujú, že naozaj sa kvôli tomu nejaká rozvodovosť heteropárov napríklad nezmenila, tak zistiu, že to je akože OK. A ešte myslím, že celkom pomáha aj ten tlak Európskej únie, že vlastne myslím si, že skôr či neskôr asi budeme musieť prijať nejaký inštitút partnerstva pre lesby a gejov a na to sa teším. Ako dúfam, že ešte budem žiť, keď sa to stane. So mnou. S Dianou. Lebo to je taká tá najstrašnejšia otázka, ktorú človek dostane na stretnutí prvom pracovnom, teda nepracovnom, ale na tomto pohovore, že kde sa vidíte o tých 5 rokov. Čiže veríme tomu, že o 5 rokov tu budú možné napríklad do 5 rokov registrované partnerstva a tak ďalej. Na otázku, či veríme, ja hovorím neveríme, ale uvidíme. Martin? Určite je to na to príležitosť. A ak skutočne ten vývoj pôjde ďalej, tak to s tým spôsobom, že čím ďalej viac ľudí bude otvorených v tých svojich prostrediach, aj na tých pracoviskách a tak ďalej, keď ten vývoj pôjde takto, tak je úplne jasné, alebo istým spôsobom aj nezvratné, že tá verejná mienka sa otočí, lebo to tak bolo zatiaľ všade a nie je dôvod, prečo by to na Slovensku malo byť inak. Inak to je tiež trošku taký predsudok o Slovensku, že my sme taký extra jednak homofóbny pozadu a neviem čo, ale tie krajiny, kde to prijali, neboli nejak extra popredu, keď sme aj pri tej Českej republike, aj pri Chorvátsku a tak ďalej, tam to vždy rozhodla aj politická elita. Aj v prípade, keď bola politická verejná mienka rozdelená v tej téme, tak to jednoducho rozhodla tá politická elita. U nás toto nenastalo a zjavne ani nenastane, preto je to tá ťažšia cesta, ako presvedčiť väčšinu verejnosti, ktorá by potom samozrejme vyvinula tlak na tú politickú elitu, čiže u nás je to dlhšia cesta, ale možno o niečo taká autentickejšia, keďže istým spôsobom musíme ísť z toho dolu. A vidíme, že tá politická sféra je zablokovaná, či je to pravicová vláda, kde sa vzájomne blokujú liberáli s konzervatívcami, alebo je to tá kvázi, alebo teda takzvaná sociálno-demokratická vláda, ktorá to v podstate tiež nerieši, ani keď má väčšinu. Takže nezdá sa v súčasnosti, že by bola cesta v akomkoľvek volebnom výsledku týmto smerom, ale ako hovorím, o to dôležitejšie je tá cesta tej zmeny, tej verejnej mienky a tej viditeľnosti a tej otvorenosti ľudí z komunity, pretože skutočne v každom jednom prieskume to tak vychádza, že čím viac dotyčný človek pozná, čím má bližšieho niekoho z komunity, tak tým je otvorenejší. Aj teraz, keď tých štátov, ako sú Spojené štáty americké, Írsko, kde v posledných rokoch došlo veľmi výraznému obratu vo verejnej mienke,
tak aj tam tie výskumy ukazujú, že keď sa pýtajú ľudí, čo vás presvedčilo, prečo ste zmenili svoj názor napríklad na manželstva pre všetkých, tak hneď prvý a úplne najpočetnejší ďaleko dôvod je, že ja poznám niekoho osobne, kto využije takýto inštitút a to ma presvedčilo. Monika. Čo sa týka budúcnosti, vidím ju dlhovo. To je pekné. To je zároveň pozvánka na zajtrajšok. Ďakujeme veľmi pekne. Toto by bola to asi koniec také tej oficiálnej časti. A myslím si, že by sme mohli dať priestor na vaše otázky, dámy a páni, ak nejaké máte. Nech sa páči. Pokojne sa hláste, nebojte sa. Alebo podáme vám mikrofón. Áno, myslím, že je zapnutý. Takže ak sú otázky z pléna, to bude fajn, lebo zaznejú, máme to prvého. Ja to využijem, že budem prvý. Ja sa chcem spýtať, že sme sa tu bavili hlavne o dospelých ľuďoch. Ja sa chcel spýtať, aký bol vplyv referenda, možno všeobecne tej diskusie, či viete na takých, že stredoškolákov, že rana puberta, veľmi zdravých, asi hlavne otázka na Martina. A hlavne aj v spojitosti s tým, že my vieme, že v 10. rokoch až vždycky tak bolo, že čím mladší, tým lepší. Ale zase v posledných prieskumoch, hlavne tých politických, sa vníma veľký nárast extrémizmu pri tých mladých, pri tých stredoškolákov, ako Kotleba, SNS-áci a ostatní ešte horšie odporáci a takýto. Či to vnímať aj, či sa to dá vnímať aj v tých prieskumoch aj voči akože LGBT komunite, otvorenosti. A zároveň, že či tam je, akože čo sme sa tu bavili, možno by som trošku oponoval, že prečo by sa to u nás nemohlo stať, keď sa stalo i všade inde. A neviem, že či aj sa berú úplne v úvahu to, že reálne nikde inde nebola ruská propaganda taká silná, ako je posledných pár rokov v Strednej Európe. A tá ruská propaganda je defaultne akože protihomosexuálna, alebo to je akože používa to ako nástroj. A či to nemôže zbrzdiť tú liberalizáciu na Slovensku. Tomto, čo si o tom myslíte, hlavne asi Martina. Ďakujem. Určite to má svoj vplyv. Vplyv má napríklad aj to, že skutočne v našich školských osnovách napríklad je homosexualita jedine ako téma povinná na náboženstve. Čiže to má určite svoj dopad. Ale zatiaľ to nevidíme v tých prieskumoch, lebo skutočne tam vidie ten veľký generačný prepad. A tá podpora je masívna v tých ľudí pod 30. Tam sa rátajú teda všetky tieto ročníky, čo sú. A je to zaujímavé z toho dôsledku, že my budeme teraz zverejňovať prieskum verejnej mienky o podpore životných partnerstiev, ten koncept, ktorý prekladáme ako pre všetkých, čiže nie len pre pár rovnakého pohľavia, ale by to mohli uzatvárať všetci, ktorí nechcú, nemôžu uzavrieť manželstvo. A tam tá podpora je tiež výrazná v tých mladších ročníkoch a je zaujímavé, že ako keby to, tak by som nazval, že niekedy až veľmi podivné výsledky sú za politické strany, keďže tá najvyššia podpora je samozrejme áno SAS, ale hneď druhé je Olano a potom je SNS, čiže úplne podivné, ale zdá sa, že sú to strany, ktoré sú istým spôsobom protestné a volia ich mladí ľudia, ktorí môžu mať aj proti napríklad tradične nejaké antiliberálne názory proti americké, proti neviem čomu všetkému, ale zároveň toto im nevadí. Ja som robila v tom centre aj s mladými ľuďmi. Nie sú na to nejaké štatistiky, ktoré by akoby ukazovali na to nejaké relevantné dáta, ale vo všeobecnosti platí tak ako vždy, že čím viac sa stretávajú ešte v tom najzraniteľnejšom období, ktoré je nielen jednak to, že ako keby riešia tú vlastnú identitu ako takú, že prechádzajú tým obdobím vlastne vzbúry proti autoritám a hľadaniu si svojho miesta medzi rovesníkmi v svete a podobne, ale zároveň ako keby riešia ešte aj tú LGBT identitu, tak je to vlastne to najcitlivejšie obdobie, tak áno, vtedy, keď sa dívam na to, na tie nenávisti, na to, aké je to zlé, kto všetko je proti mne, lebo vtedy samozrejme vyšlo aj veľa takých diskusí, reakcií a podobne, tak to není veľmi podporné na to, keď sa s týmto pasujem a snažím sa to celé nejako spoznať,
tak určite to není prospešné. Napríklad príkladom môže byť ten chlapec v tých Českej republike, ktorý spáchal tú samovraždu a tým, že bol vlastne synovcom známej moderátorky, tak sa to hodne publikovalo a tak, ale napríklad toto môže byť jeden až z tých naozaj extrémnych akože riešení, kedy vlastne áno, keď čím viac ako keby nenávistí a je v tom priestore, tým sa zvyšuje ako keby aj tá sebevražednosť tých mladých LGBT ľudí. Čiže to podporné a otvorené vlastne prostredie je určite zdravšie. Ďakujeme. Niekto ďalší? Nikto nič? Nevadí. Myslím si, že sa môžeme úplne neformálne stretnúť aj v kaviarni, pri káve alebo nejakom vínku a porozprávať sa aj vis-a-vis a mnohí budeme možno otvorenejší, tak akože, alebo mať menej obav. Myslím si, že všetci diskutéri vám budú ešte k dispozícii, ale pokojne môžete dať ešte stále otázku. No problém. Ja nemám otázky, myslím si, že... Nikto nič, no nevadí. Tak radi by sme vás pozvali na zajtrajší Košický Pride, ktorý bude, teda to sa, myslím, že všetci viete, že kde a kedy, o koľke sa stretneme. Nepomôžeš mi. Tak dík, pomôž mi. O jednej. Kultúrfabrik. Nie je to tabačka, je to iné. Kultúrfabrik, áno. Takže zajtra o 13. v Kultúrfabrik budeme sa na vás tešiť. Ja verím tomu, že aj takéto diskusie, aj takéto stretnutia, aj vy všetci sme perličkami k tomu, aby sa v tejto spoločnosti, myslím, na Slovensku dalo lepšie a zdravšie dýchať a žiť. A verím, že takýchto možností a príležitostí stretávať sa, diskutovať o takýchto témach v normálnom kultúrnom prostredí bude viac a viac. Ďakujem všetkým za príjemný večer a niekedy na budúce, dovidenia, do počutia. Pekný večer.